Určite poznáte ten pocit, keď neviete, čo vlastným rodičom kúpiť na Vianoce. Tento pocit zažívam už niekoľko rokov a tento rok som si vybrala CV fotoknihu Pure, pretože mi to príde ako veľmi osobný darček. Jeden z dôvodov, prečo som si vybrala práve túto fotoknihu, je jej jednoduchosť, pretože tam máte na každej stránke jednu fotku. Je to veľmi osobné a môžete si tam kľudne dopísať nejaké vlastné texty, čo mi príde ako skvelý nápad. Ja som tento rok použila fotky z môjho detstva ako moje prvé Vianoce, moja prvá fotka, rodičov, keď ma ešte nemali, a ja si myslím, že ich to veľmi poteší. Nie to, že ma nemali, to, že dostanú tú fotoknihu. Ak si aj vy chcete objednať takúto fotoknihu, stačí vám na to aplikácia v telefóne, kde si vyberiete 22 fotiek, zadáte objednávku a potom si to už vyzdvihnete na predajni. Je to tak jednoduché, že to viete vytvoriť aj s kamarátkou v kaviarni. Alebo keď čakáte na autobus. CV fotokniha Pure zachytáva naše najkrajšie momenty, ktoré sme mali na starých fotkách, a keďže sa staré fotky veľmi radi strácajú, tak som sa rozhodla, že to teda vytlačím do jednej knižky, ktorú budú mať pekne položenú na poličke a budeme si ju môcť pozerať kľudne každé Vianoce. Myslím si, že tento darček by potešil určite vašich rodičov alebo vašich najbližších, pretože mňa osobne by to veľmi potešilo.